Adriana a jej prvá prekážka. Adriana bola iná ako väčšina dievčat v jej triede. Kým ostatné sa rozprávali o nových šatách a líčení, ona mala v hlave iba jedno – futbal. Milovala ho od chvíle, keď jej otec daroval prvú futbalovú loptu. Každú voľnú chvíľu trávila kopaním na dvorčeku alebo sledovaním zápasov. Najväčším snom Adriany bolo hrať za školský futbalový tím, ale bol tu problém. Nikdy predtým v ňom nehralo žiadne dievča. Napriek tomu sa rozhodla, že sa prihlási na výberový tréning. Keď sa to dozvedeli chlapci v škole, okamžite sa jej začali posmievať. To myslíš vážne? Uškrnul sa Viktor, kapitán tímu. Dievčatá nepatria na futbalové ihrisko. Radšej si nájdi nejakú normálnu zábavu. Pridal sa ďalší chlapec. Adriane to bolo ľúto, ale nevzdala sa. Vedela, že ak chce uspieť, musí dokázať, že na to má. Každý deň po škole trénovala, zlepšovala si prihrávky, skúšala nové triky a posilňovala nohy, aby jej strely boli silnejšie. Jedného dňa ju na dvore videl jej starší brat Tomáš. Bol futbalista a hrával v mládežníckom klube. Vidím, že to myslíš vážne, usmiel sa. Chceš, aby som ti pomohol? Adriana nadšene prikývla a od toho dňa trénovali spolu. Tomáš jej ukázal, ako si lepšie kyriť loptu, ako rýchlo reagovať na súperov a ako si udržať chladnú hlavu pri hre. Hoci to bolo náročné, každý deň sa zlepšovala a začala si viac veriť. Keď prišiel deň výberového tréningu, Adriana bola nervózna, ale odhodlaná. Na ihrisku už stáli všetci chlapci a posmešne sa na ňu pozerali. Tréner fúkol do píšťalky a oznámil: každý, kto chce byť v tíme, musí prejsť 3 skúškami. Rýchlosť, presnosť prihrávok a streľba na bránu. Začala sa prvá skúška. Beh na čas. Adriana sa sústredila, zhlboka sa nadýchla a vyštartovala. Bežala, čo jej nohy stačili, aby predbehla cieľovú čiaru. Neverila vlastným očiam. Jej čas bol rýchlejší ako polovica chlapcov v tíme. Druhá skúška bola presnosť prihrávok. Chlapci si podávali loptu medzi kuželmi a snažili sa netrafiť žiadnu prekážku. Keď prišla na rad Adriana, lopta jej klzala od nohy k nohe s ľahkosťou. Tréner uznanlivo prikývol. Nakoniec prišla najťažšia skúška – streľba na bránu. Každý hráč mal 3 pokusy trafiť cieľ v rohoch brány. Chlapci sa smiali, keď prišla na rad Adriana. Viktor si dokonca uštipačne zahvízdal. Adriana sa postavila k lopte, sústredila sa a vystrelila. Lopta letela priamo do ľavého horného rohu. Gól. Druhá strela. Gól. Tretia. Opäť gól. Všetci stíchli. Tréner si niečo zapísal do zápisníka a potom oznámil mená hráčov, ktorí sa dostali do tímu. A medzi nimi bolo aj meno Adriany. Viktor prišiel k Adriane a chvíľu na ňu pozeral. Potom natiahol ruky a povedal: asi som sa mýlil, si fakt dobrá. Adriana sa usmiela a podala mu ruku. Vedela, že ešte bude musieť dokázať, že do týmu patrí, ale tento deň jej ukázal niečo dôležité. Keď človek verí v seba a tvrdo pracuje, dokáže aj to, čo sa na prvý pohľad zdá nemožné. Zažili ste niekedy situáciu, keď vám niekto povedal, že niečo nedokážete? Ako ste sa s tým vyrovnali? Vzdali ste sa, alebo ste bojovali naďalej?